večer. Hľadám Lenku. Ja som Lenka. O, ahoj, teší ma. Aj mi teší. Ja som Dážnik a vraciam ti Miloša. Vlastne, ja som Miloš a vraciam ti Dážnik. Ďakujem. Už vtedy som vedel, že ju chcem opäť stretnúť. Ja, obyčajný chalan, ktorý si rád užíval život. Áno, užíval som si ho naplno a bavilo ma to. Ona, dievča, ktoré by o mňa vlastne nezakoplo ani zlomeným opätkom. Nádherná, inteligentná, vtipná, pre mňa jednoducho dokonalá. Trvalo niekoľko rokov, kým sme sa opäť stretli. Náhoda, osud, neviem, nehľadám v tom pointu. Pre mňa bolo dôležité, že sme sa stretli. Mohla by si mi prosím ťa povedať, prečo sa hneváš? Ja to nepochopím! Čo nepochopíš? Tak prišli sme na dovolenku. Od rána večne vrčíš, nič ti nie je dobré, len sa chceš hádať. Nie, ja si myslím, že je to čas, kedy sa konečne môžeme porozprávať a vyriešiť si veci, ktoré máme medzi sebou. Nerozumieš nie. tomu? Nie, ty tomu nie. Nerozumieš, lebo ty tomu nie. Rozumieť ani nechceš. Vieš čo, dobre, áno, fajn, táto toto je riešenie. Vôbec dobre, nemá zmysel. Dobre. Ja odchádzam, ľudí sa pekne. Áno? Miloš? Ľúbim ťa. Mimoriadne dôležité. Taká bola odpoveď. Áno! Áno.